Ale na čo som odišiel z nemocnice, keď to tu vyzerá rovnako ako tam? Ocko, a to už budeš stále iba ležať? No určite. Iba si trochu oddychnem. Vystrašil si nás. Oh, chlap sa preca nebojí. Zober sestru a choďte sa pohrať. Nech sa to vráti do normálu. Čo tu všetci pri mne stojíte, ako pri nejakom pacientovi? Nič mi nie je. Poďme, poďme von. Poďme, deti, poďme, choďte von. Nech otec oddychuje. Dobre. Možno si chce trochu pospať. Neboj sa, Zlatko. Tak my teda ideme. Pala. Ďakujem ti. A za čo? Za to, že si môj najlepší priateľ. Za to, že si pri mne. Bude to lepšie, Fidan. Bude oveľa lepšie. Uvidíš.